Dobrý deň, hostom dnešného vydania diskusie na palete je herec a režisér Dušan Cinkota. Ahoj, Pálko, dobrý deň. Hostom tejto relácii väčšinou vykám, pretože tak si to vyžaduje profesionálny úzus, aby si ľudia nemysleli, že si sem pozývame kamarátov. Ale v tomto prípade musím urobiť výnimku, pretože ak iste by bolo asi čudné, keby som vykal človeku, ktorého poznám od detstva, s ktorým som hral v detskom divadle, v divadle malých javiskových fóriem ako teenager, s ktorým som dokonca sedel v jednej lavici na gymnáziu a ktorý je môj celoživotný kamarát. Takže ešte raz ahoj, Dušan. Ahoj, Pali. Dobrý deň všetkým prajem. Na úvod som spomenul, že si okrem herca aj režisér pri tom predstavovaní. Je to možno pre niekoho taká novinka? Tak nám k tomu niečo povedz. No, novinka to môže byť pre málo ľudí, pretože režirujem v podstate skoro odjak živa. keď som začal režirovať detské divadlo, potom dospelé divadlo. Ale samozrejme v živote som prioritne hercom, takže na tú režiu veľa času nebolo. Až kým som sa potom neskôr dostal aj k dubbingovej režii, k režii videoklipov a dúfam, že čoskoro aj k režii filmu. Vráťme sa teraz ešte k jednej takej menej príjemnej téme pre teba. Prežil si čas života, ktorá nebola veľmi veselá a vrátil si sa naspäť, teraz sa ti naozaj mimoriadne darí, ako keby ti život dal teda druhú šancu, aj v tomto hereckom povolaní, aj v tom súkromnom živote. Ako sa spätne pozeráš na to, čo sa ti stalo na to obdobie, ktoré si teda musel prežiť? Bolo to podľa teba nejaké poučenie, alebo prečo ti toto osud podľa teba dal do cesty? Zaujímavá otázka. Všetci ezoterici sa takéto niečo pýtajú, čo ten osud tým myslel. Vieš čo neviem, čo tým myslel, a je mi to úplne jedno. Dôležité je, že všetko zlé je na niečo dobré, takéto vety si osvojujeme, aby sme si pamätali len tie dobré a vedeli vždy vykročiť. Takže ešte ďalšia fráza je k tomu, že nezáleží na tom, koľkokrát človek sa potkne alebo spadne, dôležité je, koľkokrát sa postaví a ide dopredu. Nechcem to nejak bagatelizovať, nebolo to ľahké obdobie. Nebolo to veselé obdobie, ale mal som asi 3 mesiace na to prvé, aby som prestal plakať a vykročil dopredu, takže snažím sa z toho zobrať to pozitívne, lebo na všetkom je niečo pozitívne a ja som bol vždy pozitivista. Nech sa udialo čokoľvek škaredé, zlé, smutné, vždy som bol ten optimista to môžem, vlastnej skemsej, ja? som to tak nejak nazval takou frázičkou, ale treba sa pozerať dopredu a kráčať dopredu, takže zo všetkého sa dá zobrať naozaj to dobré a ísť vpred. A v čom ťa to poučilo? Vo všetkom. <laughs> Vo všetkom. Minimálne to bolo pozitívne v tom, že som si odýchol a som menej okúkaný. Takže poďme na to z mm. Nechce sa mi na to spomínať, mozog má tiež túto schopnosť vytesnávať zlé pocity, zlé spomienky a ja sa mu nebudem priečiť. K tomuto obdobiu sa ale ešte trošku vrátim, pretože na jednej strane ťa diváci prijali veľmi pozitívne, po tom návrate dostal si sa opäť medzi špičku slovenských hercov. Na druhej strane viem, že si mal problém s istým nadnárodným štúdiom, ktoré má sídlo, myslím, že vo Varšave, kde nejaká dobrá duša zo Slovenska proste e, dala avízo, že ty by si nemal dabovať e, vzhľadom na tvoju problematickú minulosť nejakú hmm. detské filmy. A viem, že chvíľu si mal aj zákaz. Ako to dopadlo? E, no, takto. Poďme tak od začiatku. Sme Slovensko. Slováci sú v celom svete známi tým, že si veľmi neprajú, že si dokážu e, kýdať do vlastného hniezda, že sa veľmi nepodporujú že si veľmi neprajú. Nehovorím tí ktorí sú vonku, ale práve tu na Slovensku. Preto tá krajina tak rastie, tak zrastá, tak kvitne. Celkom zvednú to, ale tak e, tvrdíme, že to tak nie je. Takže poviem to jednoducho. vetou. máme toľko neprajníkov a toľko zla v sebe. Niektorí ľudia majú, že to dávajú najavu Všade komentujú hejtami, tie pozitívne e, správy absentujú. No a takisto to bolo aj so mnou, tak niekto mal tú možnosť nakýdať na mňa niekam, tak to urobil, však prečo nie Slováci? Z toho samozrejme vyplývali nejaké dôsledky a áno, dostal som nejaký zákaz, ale tým, že moja práca tu nebola nikdy poznamená na ničím špatným, štúdio za mňa sa postavilo, mnohí kolegovia sa za mňa postavili, nakoniec si z Ameriky prišli ma skontrolovať a dospeli k záveru, že je nezmysel dávať takémuto pracantovi a človeku zákazy. Vlastne, vlastne vyhodnotili ma ako za jednu z najlepších pre prácu s deťmi a robím, robím, opäť detské projekty a vediem mnohé mladé talenty. Keby sa teraz napríklad mohli ozvať tie mladé talenty, tak by ich určite bolo neúrekom. Uhum. Takže neškodíš deťom, hej, ako to bolo povedané. Ježiši Kristus. Nie je si nebezpečný Čo? pre deti. Nebezpečný pre spoločnosť, to je tiež taká fráza ešte z čas komunizmu, nie? V kolektíve neobľúbený a nebezpečný pre spoločnosť. Uhum. Určite nie, Balko. Teraz si povedal takú vážnu vec, trošku si tak nám Slovákom vstúpil do svedomia, že teda sme závislí a tak ďalej. Myslím si, že každý národ má svoje zlé aj dobré vlastnosti, ale zase vzhľadom na to, že ťa poznám ako optimistu, e, nie je to zrejme až také, až také zlé zase s nami. Musíme, my si musíme povedať, aký sme, hej, pravdu. A to si práve povedal. Ale na druhej strane viem, že máš k Slovensku, k Slovákom a k nášmu národu veľmi pozitívny vzťah, veď nakoniec si predstaviteľ kultúry jeho. Ako by, si sa, ako by si charakterizoval dnešný stav slovenskej kultúry, ktorom sa nachádzame práve? Chabí. Žiaľ, je to tak. Ale snažíme sa. Pôjdem od začiatku. Vzťah k našej kultúre som si sám sebe aj, aj vlastne okoliu dokazoval. Už v prvom rade tým, že som niekoľkokrát mal možnosť odísť do zahraničia, neodišiel som. Pamätám si tie prelomové chvíle, keď som si povedal, nie, ja hrám pre Slovákov a ostanem, ostanem pre Slovákov hrať celý život. A, a to som aj dodržal a myslím si, že veľmi rád a s láskou to dodržím. Nie je to vždy ľahké, pretože spomínali sme, že Slováci si veľmi neprajú, ale sú veľmi vnímaví. Takže si kladiem stále otázku, či to nie je výzva. Výzva pracovať ešte lepšie, pracovať ešte kvalitnejšie, ešte empatickejšie k tým Slovákom, aby sme ich dokázali nabudiť a, a možno trošku zmeniť. Nie sme až taký starý národ, sme veľmi mladý národ. Ale mladý národ s, takou, s takým citom a s, takou, s takým srdcom, že si dobrú kultúru zaslúžime. A nemať v národe kultúru je proste začiatok jeho zániku. A s týmto presvedčením žijem, a povedalo to strašne veľa filozofov od, od Staroveku až po teda stredoveku, až po dnes, čiže nič mudré, nič nové som nevymyslel, len strašne žiadam a apelujem, aby si to Slováci uvedomili. Hmm. A to sa jedná či kontaktu s, so živými hercami, ako je divadlo, či e, dubbingy, čo je vlastne slovenský preklad e, filmov a diel zo zahraničia. Musíme si našu kultúru chrániť, pretože bez kultúry nie je národa. Mm. A my ho pomaličky strácame. Mm. Spomenul si opäť to dabovanie, ten dubbing. Kultúra sa skladá z dvoch zložiek. Jedna je tá naša pôvodná kultúra slovenská, jedna je tá sprostredkovaná kultúra, ktorú ty ako dubbingový herec v podstate sprostredkúvaš nám, Slovákom, napríklad v tých rozprávkach a podobne. Ale dnešné deti už rozumejú aj po anglicky na hovoreným rozprávkam. Aký má ten dubbing pre tie deti podľa teba význam? Keďže dnešné deti sa už učia zároveň so svojou materčinou aj tú angličtinu. My sme národ holubičí a stále radi prikladáme sa k tomu, kto nás akože krmi a živí. Prednedávnom to boli Rusi, teraz sú to Američania ja sa neprikláňam na žiadnu stranu. Ale to je politická záležitosť. A hlavne aj politická finančná záležitosť. Možno komplikovane hovorím. Ide o to, kto je na trhu, ak to vládne. E, dubbing je stále našou kultúrou. Pozrite sa na Nemcov. Nemecko je dubbingová veľmoc. Povieme si, prečo by mala byť. Však všetci Nemci vedia po anglicky, polovica Nemcov vie po rusky a druhá polovica po turecky. Nie je to nič, nič nové. <laughs> Som rád, že si sa usmial. Ale Stále opakujem. Naša kultúra je pre nás strašne dôležitá a začína jazykom. Keď prestaneme dabovať veci do slovenčiny strácame časť vlastnej kultúry a tým časť vlastnej identity. Musíme si chrániť vlastný jazyk a diela, ktoré, ktorým prepožičiavame či hlas, či obraz, či zvuk. Všetko, čomu sa venujeme, je naša práca, práca našich ľudí a robíme to zazlem pre našich ľudí, zarábame naše peniaze, ktoré míňame zase tu doma. To je jeden uzavretý kruh. Ako náhle prídu podnikatelia a povedia, nedabujme to do Slovenčiny, lebo majú e, materské firmy v Čechách, tak bohužiaľ populisticky navedú ostatných, však na čo budeme dabovať, stačí to predávať u nás v češtine. Opýtaj sa Čechov, Čech ti nepovie, že prečo by som mal dabovať niečo, prečo by som mal nechávať niečo v Slovenčine, keď to môžem predabovať. Lebo je to naša zem, česká zem a náš jazyk. Všetko predabúvajú. Je to pre nich normálne. Pre nás nie. Keď mi niekto povie, ja chcem, aby moje deti vedeli po česky, tak ich daj do českej školy. Nech sa páči. Alebo cestujte každý víkend do Čiech. Nikto vám v tom nebráni. Ale to, že ty chceš, aby tvoje deti vedeli po česky, neznamená, že budeš diktovať celému národu kupujme si veci v češtine. Prečo by sme mali? Myslím, že si to veľmi dobre povedal. Nakoniec, jazyk je vlastne základom identity každého národa. Áno, to som povedal už na začiatku. Ak on prídeme, prídeme o národ. Mhm. Poďme teraz k tým veciam aktuálnym, ktoré robíš. E, máš veľký úspech v muzikáli e, Na srdci mi hraj, kde stvárňuješ Karola Duchoňa, ktorú už je v nebíčku. Áno, no, v našom umeleckom nebi hovoríme. Áno, lebo sú tam dvaja Duchoňovia, to pochopia tí, ktorí, ktorí pôjdu na to predstavenie. Aho. Takže toto je jedna vec, ale aj nakrúcaš filmy, čo viem, že je tvoj sen robiť filmy, lebo e, tam sa asi najviac vlastne syntetizuje celé to herecké umenie. Všetky tie nuancy, ktoré, ktoré možno v divadle sa nedajú až tak vyhrať, vo filme sa dá úplne všetko. Čiže si teraz v troch aktuálnych filmoch, ktoré už dva sú tuším nakrútené a jeden sa ešte nakrúca, tak nám k tomu niečo povedz. Áno, tento rok vlastne sme mali pripravené tri premiéry. Jedna už je uvedená Vojna policajtov, druhá bude Love 2 a tretia film Mickey. Na to sa veľmi teším, však dva ešte dotáčame. Muzikál na srdci mi hraj si spomenul veľmi presne. Chystáme ďalšie divadlo, založili sme takú tvorivú skupinu s Jankom Spišiakom a Michaelom Šarmantom, absolventom Londýnskej akadémie, pre, práve pre natáčanie ďalších filmov slovenskej produkcie. Chceme zaplniť dieru na trhu, chceme sa venovať filmom vzťahovým, e, neakčným, až by sme sa e, dostali až k rozprávkam, čo je tiež náš veľký sen. prestali sa nakrúcať také tie, také tie poviem to, tak, normálne, pekné, ľubozvučné, ľúbe, krásne slovenské e, filmové rozprávky a možno sa do nich pustíme. Však nakoniec ty si učinkoval, tuším, 14 princov si hral v rozprávkach? 14... Kedy si som hral 14 princov, teraz už môžem byť akurát tak plešatý král, ale e, tí princovia vo mne zanechali e, takú tú chuť, chuť stále za tie rozprávky bojovať, stále stále to dobro výťazí nad zlom a tie deti to neustále učiť, pretože má malé dieťa a keď vidím, akými akčnými e, rozprávkami je krmený a furt to len karate a boj a ja neviem, akú zbraň, e, nie je mi z toho veľmi príjemne mm -hmm. a ja si myslím, že tá naša slovenská duša potrebuje takéto lásky plné e, vyjadrenie a posúvanie tej, Tej, tej vedomosti, že to dobro vyťazí na zlom aj bez zbraní a vlastne o tých vzťahoch. Tým vznikajú proste také múdre základy pre e, detskú myseľ. Čiže chýba tým súčasným dielam podľa teba srdce, duša, niečo také citovejšie pre toho diváka? Nechcem povedať, že chýba, aj keď my si myslíme, že tam absentuje, tie, tie rozprávky majú inú formu, tie deti tomu rozumejú tiež pozitívne, ale inak ako my ja skôr chcem povedať tú tradičnosť, nejakú musíme odovzdať. My sa týmto novým rozprávkam nerozumieme. My sa stále rozumieme tomu, na čom sme vyrástli. Tak aj naše deti budú rozumieť tomu, na čom vyrástli, ale ja im chcem posunúť aj to, na čo sme vyrástli my. A snažiť sa im vysvetliť, že možno to bolo niečím krajšie, možno niečím lepšie a možno niečím pozitívnejšie. Mm -hmm. Mne v tejto súvislosti napadá e, príklad toho ruského filmu Mrázy, ktorý musí byť za každým súčasťou každých Vianoc alebo novoročného vysielania. A tam na tom vidno, že práve veľmi jednoduché triky, ktoré sú tam... E, pritom sme svedkami, že tie moderné rozprávky sú veľmi pretechnizované, proste sú tam už tie najmodernejšie technológie rôzne a napriek tomu neoslovia e, tých divákov tak, ako tieto klasické rozprávky, ktoré majú ľudovo povedané dušu. Dušu a srdce. A rubené sú s tou láskou. Áno, áno, určite to človek cíti a to sa nedá merať. Mhm. Vieme odmerať, koľko je tam trikov, vieme odmerať, koľko je tam strihov, fremo a ja neviem čo všetkého možného, ale nevieme odmerať, koľko je tam lásky. Mhm. A stále som presvedčený, že v tých starších rozprávkach, aj keď možno jednoduchšie alebo komplikovanejšie vyrobených, je viacej tej lásky. Mhm. Spomenul si aj film Miki, ktorý ale nezapadá do tejto šablóny. My som povedal, je to film, hoci zatiaľ nie je von vnímanie veľmi kontroverzne, bol napríklad kritizovaný za to, že dostal dotáciu a že vlastne nejaký iný film, ktorý mal byť o generálovi Golianovi z Slovenského národného postiaňa, dostal oveľa menšiu dotáciu až takú, že teda z neho byť nakrutený. Vidíš, že Čiže... sme Slováci. ešte nevznikol a už dostal kritiku. No Vyberne. dobre, ale povedzme si, opýtam sa te priamo nie je, to, nie je takýto film propagácia zla alebo niečoho, niečoho zlého pretože robíte v podstate reklamu ako keby najväčšiemu slovenskému mafiánovi alebo to tak nie je Záleží na uhle pohľadu, jasne. Sú všetky vojnové filmy propagáciou vojny? Myslím si, že nie aj náš náš motív bol v prvom rade taký, aby sa také niečo nezopakovalo. A hlavne povedať ľuďom, čo všetko sa môže stať, keď sa chlapci zbláznia a štát im to dovolí, alebo nedaj Bože, keď si to štát praje. Hmm. Takže vždy je niekto nad nimi, nikto nie je nepremožiteľný. A všetky tieto frázy samozrejme so všetkým týmto sme počítali. A samozrejme robíme všetko preto, aby hlavne to memento bolo z toho filmu zjavné, určite nejdeme nikoho glorifikovať. Mm -hmm. Ako, to je tak smiešný názor, že nech si ho nechá ten, čo si ho vymyslel. A je pravda, že hlavný predstaviteľ filmu, ten myslím ten reálny predstaviteľ, ktorý teda nie je na slobode, nejakým spôsobom konzultoval s tvorcami nejaké miesta, kde sa nakrúcalo alebo nejaké, nejaké záležitosti z toho deja. Samozrejme, keď vzniká takýto film, ktorý musí byť založený na nejakých inšpiratívnych základoch, možno reálnych, možno nie, musí byť konzultovaný s reálnymi postavami alebo s tými, čo niekde tam žili alebo žili alebo boli to priamo oni. Všetko bolo niekde konzultované, každý tvorca niečo také robí. Ale všetko bolo v zmysle zákona a hlavne je to film. Čiže... Nie je to copyright nejakých reálnych... Presne, nie je to dokument. Hmm. Takže, aby, aby si pochopil, že film je proste film. Film je nejaká umelecká licencia niečoho. Ani Al Capone nebol sfilmovaný presne tak, ako že dokonca sa ani nepodobal tomu, tomu, tomu ozajstnému Al Caponemu. Ale je dôležité, že tie filmy o ňom vznikli. Hmm. Aby sa, aby ľudia nechceli niečo také zopakovať. Aby mali hlavne šancu postaviť spoločnosť na takej úrovni, aby niečo také nebolo ani možné. Hmm. O to nám ide a vermi, že nejaký negatívny cieľ ani význam tomu nechceme pripisovať. Hmm. Ty tam hráš akú úlohu? Ja tam hrám Miloša, je to dvojka v tom v tej slovenskej galerke alebo v tom slovenskom podsvetí a myslím si, že tak ako život prináša nielen zlé, ale aj veselé situácie, lebo celý život je vlastne trošku tragikomický a nič nie je čiernobiele, tak snažíme sa dať tomu filmu aj ten život, takú tú, ako sa hovorí, takéto korenie, mm -hmm. korenie toho toho pekného. Ty mm -hmm. si vnímaný ako taký pozitivistický herec, aj väčšinou si hrával pozitívne úlohy, toto je úloha negatívna. E, ako herec sa dokáže dostať do úlohy toho, tej negatívnej postavy? Musíš na tom nejakým spôsobom pracovať, dlhodobo sa na to nejako pripravovať? Alebo čo to vlastne aj robí s tvojou psychikou napríklad? Zaujímavá otázka a e, takto ti poviem. Herec je vždy vystavený tomu riziku. Keď hrá dobrú, aj keď hrá zlú postavu, proste všetko, čo je mimo jeho charakteru a povahy, ho nejakým spôsobom značí, poznačuje a necháva, necháva to na ňom stopy. Tie pozitívne role sú lepšie pre tých horších hercov, lebo nechávajú v nich niečo dobré a s tými zlými charaktermi je to naozaj veľmi zvláštne. My sme, lebo my slovenskí herci sme nikdy nemali ani na škole, ani v, nejak v praxi zaužitú nejakú psychohygienu. Nevenovali sme sa tomu, mať psychiatra bol, wow, že to bolo niečo hrozné, že asi je to blázon. I keď vo svete už 10 ročia majú herci, dokonca povinne absolvujú rôzne, rôzne terapie, rôzne psychoterapie, kurzy, kde sa vlastne dokážu brániť a dokážu svoj mysel a dušu obaliť takou nejakou obranou škrupinkou. My sa tomu začíname venovať, sme v plienkach, ja nie, ja mám tých psychoterapeutov už, už veľmi dávno a, a mám ich špičkových, čiže nebojím sa ani negatívnych rolí, nebojím sa ísť do toho s plnou vervou a silou. a preto hovorím, že dokážeme aj z tých tragických, zlých, negatívnych postav dostať niečo pozitívne a veselé. Mm -hmm. Uvidíš, vec aj pobavíš na tom filme. No, som zvedavý. Aké má Dušan Cinkota plány v ďalšom živote, aj v tom umeleckom, aj v tom súkromnom? Ja by som ostal ešte v, pri tomto živote. Ten ďalší život môžeme rozobrať inokedy, ale v tomto živote hlavne. Chceme rozbehnúť nejaké divadlá? Začali sme Jeruzalemom na Vajnorskej. Budeme pokračovať, moji drahí chlapci. Ľudia sa to dozvedia z nejakých reklam alebo putaviek. A tento rok chceme spraviť tri premiéry divadelné a tri filmové. Čiže toto pripravuje na tento rok Dušan Cinkota a uvidíme, čo bude ten ďalší rok. Ale to sú také blízke plány. Ja som teraz myslel trošku také filozofické. Ejha, táto krajina... Do budúcnosti. Táto krajina zatiaľ nie je v stave asi dlhodobého plánovania, alebo myslím pre kultúru, alebo si radšej počkajme na plány politikov a potom uvidíme, kam sa bude kultúra uberať. V každom prípade som presvedčený, že v tejto krajine kultúra má obrovské miesto, aj obrovskú dieru. Poďme ju zaplniť. Mm -hmm. Čo podľa teba chýba dnešnej slovenskej kultúre? Fú... Chuť. <laughs> Chuť zastrešovať, chuť podporovať, lebo chuť pracovať, myslím si, že je. My, tí robotníci tej kultúry alebo tí najaktívnejší pracovníci, pracovať chceme. Dôležité je, aby nás podporovala tá, tá vyššia stredná vrstva, aby nás podporovali tí podnikatelia, aby nás podporoval štát. To, že máme niekoľko kamenných divadiel, to je fakt. Ale na Slovensku môže byť o mnoho viac malých agentúrnych divadiel, súkromných divadiel, pološtátnych divadiel, občianských združení, ktoré proste tí divadlá produkujú. Vieme, že veľmi fungujú detské divadlá, detské produkcie. Pantomíma chýba napríklad. Napríklad, povie v Banskej Bystrici konečne vznikla skupina, ktorá aktivuje vznik bansko činohry. Prečo nemá od rozdelenia divadla Josefa Gregora Tajovského v Banskej Bystrici toto mesto činohru? A v ďalších iných mestách v Púchove vzniklo divadlo tiež z ochotníckych členov, neviem, má dokonca nejakých 70 členov a je to Púchov. Veľké mesta sa nevedia zaktivizovať. Takže nejaká taká ako by som to povedal, nejaký kaderník tej chuti, by som to tak povedal, aby tí ľudia sa dokázali, dokázali zomknúť, spojiť a pracovať pre tú kultúru, zakladať tie divadla napríklad. Takže. To, toto by som ja prial v slovenskej kultúre a hlavne prijať si. Slováci, začnite si, prosím vás, navzájom prijať a nekritizujte niekoho, keď niekto niečo urobí čokoľvek. Skúste hľadať v tom niečo pozitívne, lebo mne toto hrozne vadí a chýba mi, že tie pozitívne ohlasy sú menej a menej a menej a, menej a preto vládnu hejteri. Mm -hmm. Asi máš pravdu, pretože e, dnes sa často hovorí o tom, že spoločnosť ovládli technokrati, alebo možno podnikatelia, alebo ovládajú ju peniaze, kde tá kultúra nie je u týchto ľudí až na takom, by som povedal, e, dôležitom mieste. Hovorí sa, že mnohí kultúru vnímajú ako tú čerešničku povestnú na torte, ktorá keď tam je, tak je to v poriadku, ale keď tam nie je, nič sa nedieje. Boh Takže, ochraňuj že... ich deti, čo toto tvrdia a čo si to myslia nech im pomôžu všetci svety opraviť toto myslenie, pretože bez tej kultúry nebudú mať ani to podnikanie u nás. Tak to boli záverečné slova dnešného hostia, Dušana Cinkotu. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie, bolo to, myslím si, veľmi zaujímavé. No ďakujem. a želám ti, nech sa ti darí. Ďakujem pekne, Pálko, aj tebe. Ďakujem pekne aj všetkým vašim divákom a prajem krásny tento rok. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.